Ahojte všetci priatelia. Dnes vám ukážem, ako zmeniť ikony aplikácií vo Windows 11. Najprv si stiahneme potrebný obrázok. Povedzme, že chcem tento bez autorských práv. Môžete si stiahnuť, čo ste nakreslili, však dáme ho na plochu a na použitie ako ikonu ho treba previesť na ICO súbor. Ideme na konvertor, zadáme PNG to ICO do Google, vyberieme stiahnutý súbor. Tak. Klikneme na konvertovať pre ICO. Prebieha konverzia. Stiahneme. Máme ho stiahnutý. Dám ho na plochu, vyberiem súbor, ktorému chcem zmeniť ikonu. Vyberieme ho, klikneme na vlastnosti, prispôsobiť, zmeniť ikonu a hľadáme našu novú ikonu. Klikneme na OK, použiť a znova klikneme na OK. Hotovo. Pre systémové ikony ako Quosh ideme do nastavenia personalizácia. Tak. Vyberieme témy. Tu sú ikony pracovnej plochy. Povedzme, že chcem zmeniť Quosh. Klikneme na zmeniť. Vyberieme stiahnutý súbor a klikneme na otvoriť. Potom klikneme na OK a ikona sa zmení. Dovidenia všetci.